Dobrý den, zdravím vás zase ze zastaračky Bevit a já jsem velice rád, že k nám do Ostravy přijela paní Romana Sakulová. Ahoj, Romano. Ahoj, Jirko. Romana je z Bratislavy a z Děvína dokonce. A já jsem myslel, že jí budu dávat otázky nějaké a ona mě to změnila ten program, protože si přinesla nějakou básničku, já jsem docela zvědavý. No, nějakou, kterou jsem zložila. Aha, tak Romano, tak nám ji řekni. Tak mi dáva Jirka slovo, ja teda to neviem naspamäť, lebo až taká super nejsom. Ale tak keď môžem, tak vám niečo prečítam. Takže Bevit a ja mám tému. S Bevitom som sa stretla v januári pri terapii tela. Zbadala som kokosový olej a vyletela som ako strela. Pre syna ho zoberiem, čo venuje sa zdravej kuchyni. Nadšený on bude, z neho môj milý člen rodiny. Keď videl tie nálepky Bio, RAF a Natural, produkty chcel hneď všetky a očami zagúlal. C60 je geniálny produkt, povedal môj syn Miško. Kúpme hneď 3, máme 700 bodov a poďme robiť Bevit friško. Tak sme spravili moju registráciu s tromi C60, na druhý deň chcel aj on v Bevite podnikať. A ďalší deň popoludní volám moja smelo, že už aj on je v Bevite a ozdraví si telo. Potom to išlo a v cuku letu sestru hneď zaujal, keď jedla z vajíčka omeletu. A že česká firma je Bevit, ma na srdci hrialo, moja mamka Češka, asi preto sa to stalo. Tak už sme vo firme syn, sestra a ja, zrazu mamka povie, kde som ja do hája. Takže už aj ona je členka našej firmy, po nociach si pozerá o Bevite filmy. A aby členov nebolo málo, dám tam aj dceru, dobre sa mi to zdalo. Aj synová frajerka tiež už robí s nami. Odtedy sa registrujú kamoši, priatelia a známi. Členov stále pribúda a nie je ich veru málo. Už direktorky so sestrou sme, proste sa to stalo. Milujeme proteíny, olejčeky, aj rastlinné oleje a holistickou kozmetikou sa ráno hneď polejem. Aby bola skvelá atmosféra, treba dať 33 do difuzéra. Vďačnosť, radosť a šťastie zažijete o pár sekúnd, zdá sa. Pridať môžete lav, zalúbite sa, no krása. Keď problém s črevami máte, Coldet snaď už užívate. Insect stop mizu, spraví komárom analýzu. Po ňom ani jeden komár nevstane, ich zlyhanie nastane. Keď dentom si zúbky umiete, hneď lepšie cítite sa na svete. Každý deň vstávať s energiou, máme olejček s metou aj so šalviou. Bright Serum Gold či liftingová maska účinkujú všetky proti vráskam. Keď chcete večer, aby sa nechrápalo, dajte S-stop do difuzera a nie málo. Olejček Learning na podporu učenia a mysle. Skúšky spravíte, študenti, tak netvárte sa kysle. Keď ste veľmi prechladnutí, Colvit zobrať vás to núti. Preč bacily a vírusy nevie ten, kto neskúsi. Gold Call na podporu kolagénu, zo starenky mladú máte ženu. Keď máte bolesti, nopu si dajte a už naozaj problém nehľadajte. Movit, proteín aj olejček na svaly a kosti, aby ste zasa skákali od radosti. Bevit nie len o produktoch firma, je to láskavo, zdravie, priateľstvo, šťastie, spolupráca, či v ňom je Žiži, Marek, Jarka, Dáška, Naďka, Evička či Irma. Ďakujeme všetkým zamestnancom firmy, že sa o nás láskou staráte, riaditeľovi Jiřímu Černotovi, Marekovi Pelčákovi, že je vždy, keď potrebujeme, na dráte. Vo veľa spoločnostiach som všeličo zažila a roky krásne prežila, no ako sa hovorí, to najlepšie nakoniec ma stretlo, to viem už iste, s Bevitom sú moje dni isté. Budem sa veľmi snažiť a šíriť dobré meno Bevitu a naozaj si vážiť, že som teraz tu. Nech žije Ostrava a bevitiacká slávnosť, s láskou k vám ostávam a už mám v tom jasnosť. Bevit je srdcovka moja a ďakujem aj za môj tím, všetci, čo pri mne stoja. A to je asi všechno, co řekla bych vám dneska. Moje adresa je Studio Uromany.sk. Tak, tady to máme. Krásně, tleskám. Děkuju. Nádherně, taky děkuju. Víš, co mi se taky líbí? Já jsem spořivej docela a ty to máš
Na obálce napsané. To se mi líbí, protože proč vyhazovat obálku, když na ní si můžu napsat básničku. Presne. Ja som taký trošku netechnický typ, Jirko, takže ja napísať niečo na počítači, potom ísť do tlačiarne a vytlačiť to, že ja ako tlačiareň ani nemám. Takže ja to taká stará škola. Ja, pěkně. Ale je fakt, že ty jsi s náma vlastně krátce, nějakých 5 měsíců. Teď jsi mi prozradila tajemství, že maminka a syn a prostě rodina, tak si začala. Ale jedno je jisté, že prostě na tu pozici ředitelky se dostala vlastně raketově rychle. Ano. Máš nějaký návod pro ostatní, jak to udělat, kdyby někdo to chtěl zopakovat? Jako návod je perfektní, protože musíš akože s nadšením to každému rozprávať. Ja som teda mala veľkú výhodu, najprv kamarátky, potom teda moja sestra, ktorá býva v Banskej Štiavnici, Naďka. Tá sa do toho teda dosť pustila, lebo tam není moc akože pracovných miest, není tam moc práca, tak Naďka úplne, ona to proste povedala všetkým. Ona proste svojich spolužiakov obvolala kamarátky a nie len Štiavnici, ale kamošky, čo s ňou chodili do školy, tak s takým nadšením to hovorila a už to potom tak išlo. Rád za radom a už vlastne dneska mám 133 členný tým, takže akože už je nás dosť veľa a od januára, teda od ledna. Ako tam robím, no a tak som taká nadšená z toho. A s Andrejkou spolupracujete? S Andrejkou áno, Andrejka ma vlastne do tohto dostala. Ja vlastne robím Access Bars terapie, to čo robí aj Andrejka a jedného dňa mi robila takú terapiu, volá sa ESI a ja som pozerala na váš kokosový olej. A ja neviem, prečo ona mi o tom hovorila už 3-4 roka ako dopredu. Ale jak som na ňa tak pozerala, tak som proste pri tej terapii mi to docvaklo. Ja som povedala, ja si ho chcem kúpiť, zobrala som ho domov. Dala som teda tomu Miškovi a ako synovi a on úplne, že mami, že to je nejaký super produkt, tie medaily tam. On si to proste našiel, ten Bevit a povedal, že to je úplne fantastické, tie podmienky si tam prečítala, tých 700 bodov a ja som vlastne hneď kúpila 30-60 a už to proste išlo. Už to ako išlo a sme úplne hotoví z toho. A to studio krásy máš také v Devíne? Nebo to je mám dve vlastne také štúdijka. Jedno mám v Devíne, tam, kde bývam. Kurzy vlastne Access Bars robím na záhrade. Aj keď je teda pekné počasie, keď je škarede, tak sme v obývačke, v kuchyni a dole v štúdijku. A potom tam vlastne v meste, na Miletičovej, tak tam robím. A tam robím aj procedúry, omladzujúce procedúry. A už tam mám, teda už sa mi to tam hromadí aj tými olejčekmi. A tam robíme tieto bevitiacké vlastne stretnutia, že sa tam stretneme, dáme každému ovoňať, každý si natrie a tak sa to vlastne aj šíri. Je to dobré aj dať ľuďom ochutnať, ovoňať, aby vlastne vedeli, o čom to trošku je, lebo ja sa priznám, ja som esenciálne oleje ako v živote, ja som na to pozerala, že si v drogerii niečo kúpim, kde sú teda samozrejme chemické a nevedela som o tom takisto. Akože celý život som vlastne moc nejak sa to nezaoberala týmto. No. Bevit byl tak postupný proces a nějak ti to docvaklo a vlastně ty jsi do toho skočila rovnýma nohama. Ja som do toho skočila skôr tými registráciami, že som teda to šírila ďalej, že som bola úplne proste hotová aj z tých výrobkov, ale aj vôbec z vás ako z firmy, keď som si to potom prečítala, 8 rokov ste tu a proste česká firma, viem tie vaše konkurencie, aké sú tie konkurenčné firmy, myslím, že určite oveľa drahšie, takže mňa to aj zaujalo, že ste česká firma, maminku mám Češku, taťka byl Slovák, takže my sme, vlastne som do 21 rokov rozprávala po česky. Mám bráchy v Prahe a segra je teda v tej Štiavnici, takže dosť som s tými Čechmi tak prepojená doteraz, takže akože super. Musím říct, že ty jsi taky první žena ze Slovenska, která úplně zorganizovala výlet z Bratislavy tady k nám. Áno, tady k vám, ako spoločne s Andrejkou, není to len moja akože táto. A bylo to docela taková, to byla taková malá slavnost, jak jste přijeli. Bylo to jízda, bylo to i s transparentem, ale myslím, že to bylo fajn, protože zase mohli sme tady vyskúšať, nejaká tá prednáška, oblídka firmy, takže... Ako to by som každému teda poradila, aj teraz v mojej skupine, ale aj vlastne, kto chce trošku poznať bližšie firmu, buď tie útorky, alebo teda keď sa s tebou dá dohodnúť, my sme to boli v piatok, bolo nás myslím 22,
Sme sa skoro tu nezmestili do tejto krásnej proste sály, ale aj tie tvoje prednášky, aj vlastne tá prehliadka celej firmy, tá výroba, že nielen máme možnosť pozrieť tieto krásne priestory, ale aj trošku skúsiť a proste ovoňať a aj tie stroje, to by ma v živote nenapadlo, koľko za tým aj takej mravenčej práce, aj tých zamestnancov si hovoril, keď sme sa stretli v januári, že 33, no dneska, ak ich máš na 70, klobúk dolu, aj tie priestory sa veľmi krásne akože už zväčšili, takže úplne, že wow, že pozerám, no. Skvělá, mě těší i to, co jsi tam řekla v básnice, jako někoho, kdo buduje ten systém, že máš možnost srovnávat, že si viděla jiné firmy. Jsou některé principy, co tě oslovili dobře. Výrobky je jedna věc a je tam ještě něco, co tě zaujalo nebo co bylo pro tebe důležité, když si přemýšlela o tom, jestli se do toho zapojit nebo jak postupovat dál? Víš, mne bolo také, akože sa mi to strašne zdalo, za prvé prírodné, vy ste úplne teda prírodní, teda zvlášť ty, ale proste také to bolo, že v tých iných firmách my sme museli tlieskať, my sme proste boli vystrojení v nejakých róbach a toto to bolo všetko také, nejak to išlo. Nejak taká príroda, taká prírodzená cesta, nikto nič do nikoho nenúti, máme tie stretnutia, úplne chceš, nechceš, úplne je to také prírodzené. Tak sa mi to teraz dalo, že aj vôbec, aj keď zatelefonujeme, hneď máme všetko vybavené, proste tak nejak po lopate nejak to išlo a nezdá sa mi to také komerčné ako v iných spoločnostiach. Je skvělé. Access Bars, chápu, že jsou nějaké dotyky hlavy. Ano. Já si to představuji trošku jak ta kraniosakrální terapie, nebo? Je to trošku teda odlišné, ale niekto si to predstavuje ako masáž tela, čo teda vôbec není. Niekto tam príde, že teraz ma budete masírovať na hlave. Je to 32 bodov na hlave, ktoré my sa dotýkame a je to vlastne uvoľnenie elektromagnetického napätia z tela von. Čiže my máme nejaké bloky z detstva, každý má nejaké proste problémy, niekto šikanoval, proste nejakí rodičia alebo v škole ťa šikanovali, takže my vlastne uvoľníme všetky tieto bloky a človek sa stáva absolútne uvoľnenejší, spokojnejší, niekto si môže nájsť prácu, niekto môže nájsť partnera cez tieto Access Barsy. Sú doporučené 3 terapie po sebe. A potom ja robím aj telesné procesy. Tiež pod telesnými procesami každého, čo to môže byť. Korekcia zraku nie je len, že ja mu držím vlastne oči a hodinu 15 sa snažím rôznymi afirmáciami s tým telom pracovať, ale je to, že vás niečo napadne, že ťa niečo docvakne ti, čiže nie je to iba uvoľnenie dutín, uší, alebo lepšie, že vidíš, ale proste môže ťa niečo napadnúť, nejaká aj nová výzva, alebo nejaká nová práca. A pri lymfe napríklad to nie je iba vyčistenie tela, ako si každý myslí, lebo tam zasa postupujeme od nôh až po celom tela dotyky, hej, ale je to láska k sebe. Čiže ak máš lásku k sebe, a to zasa som spojila s tými esenciálnymi olejmi, pretože s tým difúzerom, keď tam proste dám tie 2-3 kvapky, napríklad vďačnosť, láskavosť a radosť, hej, pri 33, tak sa to dá spojiť, lebo ja keď tomu človeku poviem, dobre, budeš si vážiť viacej seba pri tej lymfe, tak ešte tu máš tento olejček, môžeš to spojiť. Čiže niekedy mi prídu na barsy a odchádzajú s olejčekom. Robím to aj tak, že sem tam aj predám váš produkt, ale radšej to robím, že hneď o tej firme poviem tieto veci, čiže mne sa hneď vlastne ľudia registrujú. Preto sú tam. No, prirodzeným spôsobom, že vlastne im aj cez tú vôňu, keď sú na tej terapii, tak im vlastne cez tú vôňu ich akože dostanem na toto, no. A co se týče té krásy, studia krásy, předpokládám, že i kosmetiku si otestovala nějakou od nás? Ja teda robím s jednou kozmetikou, ktorej som zatiaľ verná, pretože vlastne tam sú peptidy, je to rybacia kozmetika, tiež akože je to kozmetika na prírodnej báze. Takisto robím s takou kvetinkovou firmou jednou, ale toto ma zaujalo preto, a už som to tam aj dala, pretože tu nemáte vôbec žiadnu chémiu. A teda akože vôbec, hej? Čiže vlastne vždycky v každej kozmetike, ktorými som pracovala, ktoré ešte stále pracujem, tak toto ma teda oslovilo. Či tie vody, čo vy máte z rúže, najviac akože herci, najviac akože voda z frekvencie, hej, takže to ma zaujalo. A že teda žiadna chémia, takže postupne budem prechádzať na toto a tam sú rôzne omladzujúce procedúry, ktoré vlastne ja robím, takže ja si tam môžem aj vymyslieť nejaké, ktoré tam teraz začlením a
A toto má akože dosť. Chystáme, už jsem ráno říkal, máme namíchanou už tu C60 v kosmetice, ale to bude ještě pár měsíců trvat, než bude prodej, můžeš potom od toho No viem, testovat. pretože včera sme u teba boli a si nám ju ukázal a moje baby sa na to vrhli a nedovolili si nám, lebo že vraj keď príjme do Bratislavy, budeme o 15 rokov mladší a to by akože už nás nikto nespoznal, tak to bolo úplne super. Ale už viem, že teraz som jedna z prvých, čo teda viem, že táto kozmetika bude, to bude úplne úžasné, akože C60. To bude úžasné. Já si pamatuju, jak jsi tady přišla poprvé, tak to byla taková energie, jak atomová elektrárna. Áno, nazval si ma Torpedo ze Slovenska, to som si teraz zapamätal. Tak jak to děláš, že máš tolik energie? Můžeš dát nějaký tip lidem? No tak asi tak. Keby som tu bola akože, že to mám odjak živa, tak poviem, že C60 mi pomohla k energii, ale keďže to mám akože dané, narodila som sa presne 27.7.67, mám 3 sedmičky a vraj nositeľka 27 sú akože, je to liečiteľka, terapeutka, alebo sestrička, alebo doktorka, takže vlastne vyštudovala som zdravotnú školu ako sestrička. Bola som tam 8 rokov, čo ma teda veľmi teší. Boli tam všetky decka, teda 17-roční chlapci a proste rôzne športy a bola som ja 24-ročná, takže stále som pracovala tak s mladými ľuďmi. Myslím, že aj to mi dáva dosť takého optimizmu. Mám takú úplne super partiu, ktorá so mnou je už 30 rokov, takže asi aj to. A asi som pod nejakou šťastnou hviezdou narodená. A možno ešte vlastne teraz aj tieto pyramídy, čo vy tu máte, tak sa tiež akože úplne som z toho hotová, že teda pyramídy, aj si to mienim do svojho štúdieka zavesiť, lebo to je tiež také úžasné. A tak asi musíš ten život nejak brať s ľahkosťou a šťastím a asi to potom nejako ide. Super. A potom stretávať takých ľudí, jak si ty, a vašu firmu a úplne už akože perfektné, no. Takže. Perfekt. Děkuju moc, že jsi nás tady navštívila, pozdílela zkušenosti a máš nějaké poselství nebo něco, co bych chtěla říct svému týmu, třeba znovu máš nějaký cíl, kam bys chtěla pokračovat, protože zatím je to 5 měsíců, to je úplný začátek. 5 měsíců, moje sestra direktorka, ja direktorka, syn manažer, dcera manažerka a 2 líderky, takže chcela by som postupne samozrejme, aby sa dostali na tú direktorskú pozíciu, aj keď nie je to také akože jednoduché, ako sa mi to zdalo na začiatku. Je tam trošku kus práce, ale zasa keď sa každý deň tomu venuješ a keď s láskou s tým hovoríš a nie je to ťažké, keď rozprávaš o tom a nie je nejak, že ideme registrovať, skôr stan sa našim členom a skúš si tie produkty a proste vyskúšaj si. Vždycky je to o tom človeku, že čo na tú jeho nejako notu ísť a proste nejak ho začleniť a nejak, lebo mám kamošku, je to citlivé, je to napríklad kamarátka Jarka, ona je zdravotná sestrička, včera tu bola, aj so mňou tu je, ďakujem za to, lebo je to vlastne moja posádka, ktorá ma sem priviezla. Ona je sestrička, ona vždycky vybehne za tými pacientmi. Doktorka je trošku nahnevaná, že proste dá nejaké 2-3 recepty, ale Jarka ide a povie trošku o tých výrobkoch a trošku ona to takto smeruje, že chce tou prírodnou cestou vlastne liečiť tiež tých ľudí, takže aj takto sa to dá. Akože. Byla tady včera. A řekla tu zkušenost o té době, co užívá esenciální oleje, se cítí oveľa zdravšie, ona hovorí, že ona sa cíti ako slniečko, že ona je proste úplne veselá a že tí ľudia pri nej, že sú šedí, aj tí pacienti, takže ona má veľké akože skúsenosti s tým a úplne super. Takže akože Jarka tiež ďakujem pekne, Evičke ďakujem pekne, Dáške z Bratislavy, Andrejke, mojej teda direktorke, ktorá vlastne má k tomuto vlastne nemohla aj prísť, k tomuto ma priviedla, lebo je ochorela, no ale tak snáď v novembri tu bude. V novembri máme ďalšie stretnutie, takže všetkým môjmu synovi teda, že ma úplne dokopol k tomuto. Takže mamka veľmi to ako rada berie, tá už má asi 50 olejov, tá vždy sa ma pýta, na čo sestra veľmi teda jej pomáha pri tom, lebo sa predháňajú, aký olejček kúpia, alebo Prautein. A tie Prauteiny úplne fantastické. Tiež som z toho mala trošku ako strach, lebo je to teda taká čokoládka, taká nutelka, ale nepriberala sa z toho. Je tam spirulina, chlorela, čistí nám telo, je to taká detoxikácia organizmu. Je to vlastne ako horká čokoláda, ak má niekto z tohto strach. Černotu máme na jazyku, takže vlastne keď si dáme ráno, takže máme čierny jazyk, takže to je úplne fantastický. No a ja tiež mám 67 rokov a nevyzerám na to, ne? No, tak no.
mám trošku menej, že? My sme asi tak, no ty si myslím mladší, ty si asi o 3 roky mladší, že? Ale 27. jsem narozený. Taky, ktorý měsíc? 8. 8, ty si augustový. Výborně. Takže děkuju moc, že jsi tady u nás přišla a přeju hodně úspěchů do budoucna. Ďakujem pekne. A pulsu ti môžem dať? Ďakujem pekne, Jirko. Bolo to super. Takže díky moc.